A ide naša bad bitch na motorčičke. Girly pop. No neviem, Starky, či to veľmi krotí. Tak toto nevyzerá, že to máš. Skôr to vyzerá tak, že si to mal a už si to dostal. To čo je? To prečo je v takejto hre? Ale toto asi čet není hra pre deti, čo? Tak toto asi môže byť. Damn. Yes, bože! Oh, bože, yes! Leon Kennedy! Náš záchranca prišiel. God! Oh, holy shit. Pozri sa, ale Čajka proste len vystúpila a už sa sťažuje. Reálne, to teraz se... Little bit of... God! Čo ti... Rakovo Police Department, pozri sa, čo robí, čávo. Ale jak sa ja mám hentam dostať? Aha, tu sú vlastne dvere. Dobre, pohoda. No ty však z tej primitívnej mapky sa nevieš vysomáriť. Drž hubu, prosím ťa. Nevšimol som si tie dvere. Už starý, tak ty si hotovo. Ty už si veľmi nezabeháš, počúvaj. Ty si dostal práve pozvanku na Paraolympiádu a riadnu, počúvaj. Starý. Come on. Come on. Come on. Poď so mnou, baby, poď so mnou, prosím. Piči. Hej, proste ty si obrovský, tak potrebuje 5 rán. Dobre, toto neotvoríme moc. Tak toto je úlet, pozri sa na ňo, jaký je, obrovský. A pozri sa, do čoho búchal. Pozri sa, čo chcel rozbiť. Čavo ani po smrti nebude dosť nažratý. Ešte aj bez ruky, tlstý, po smrti a aj tak ti tu bude fúkať do toho automatu. Ty pičovina. Hej, ty sa tu furt budeš triasť. Pozri sa na kokota. Gunpowder. Wow. Okay. Thanks, Marvin. I'm on it. Hej, si sa usmiala, že... Takto si sa normálne na ňo usmiala s tým tvojim vyplešteným ksichtom. More! Čo robíš? Feťáku, skoro som sa posral. No, dobre, môj. Dobre, nie, ty... V pohode, hej. Čo? Ty kráva blbá. Pozri, jak ho vybavím. O, ideme pre to, dobre. Piči. Pre tam, piči, toho strelím už. Jaj, svrbí ma, svrbí. Hej, v pohode, vieš. Všetci mŕtvi, ale proste čavo si kope do brány. Mango. To je proticový. To je slovenské slovo, nečítaj to hever. Hever. Počúvam, a tohto chlapca tu furt bude edžovať. Celú hru ho tu Prosím? To čo si spravil? Celú hru ťa tu edžuje pri tom automáte, prosím ťa, už... Kašli na to, fakt. Snažím sa. Vieš čo, more? Pozri sa na ňu. 10 není zase najhoršie. To je také optimálne. Nemám náhodou 2 gunpowder, že by som spravil gunpowder a gunpowder. Noj. To je všetko. Gigi našiel si 2 gunpartem. Čo? Jaj. Chápem už. Sorry, boomer. To... To čo je? Pomoc. To čo je za kokota? To čo? Nie. To čo je?
Starý, tak to sme hotovo, Majo. To sme hotovo. Tomu to nič nerobí. Puf. Tak toto bol nářez. Serem na to. Jau. Ej, au. Hej, hej. Počujeme sa. Počujeme sa, či ani kurva nie. Tu si? Mhm. Čo si Čo? Čo si nenapísal? Ja som napísal ti teraz. Teraz? No. Akože teraz. No tak to už vidím, ale tak to už... No aj ja som Neskoro teraz trochu, nie? došiel. Ja, okej. Dobre, tak sa vypíname. Tak niekedy v sobotu po obede možno. Lebo o 2:00 končím v robote.